Branislav, Rastislav, dvaja členovia širšej rodiny. Hľadáme investičný byt. Hľadáme trojizbový investičný byt, ktorý by bol vhodný pre nejaký prenájom a s tým, že vo výhľade by to bolo niečo, čo by ostalo deťom. Povedzte mi, ktoré sú tie dobré lokality v Košiciach pre vás. Určite terasa, respektíve západ a sever. O koľkých peniazoch sa doma rozprával otec s mamou? No tak doma sme sa dohodli, že takých 200 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.